Čaute. V tomto videu si predstavíme baliaci stroj na balenie paliet s priemerom točne 1500 mm na klasické europalety 80 na 120. Väčšie sú možné za príplatok s mechanickou brzdou stretch folie. Za príplatok je zase možné dostať vozík na fóliu, ktorý fóliu predopína a dokážeme v podstate v takom prípade dostať z 1 metra fólie až 4 metre bez zmien vlastnosti fólie. Baliaca výška je v tomto prípade 2200 mm, alebo teda palety vysoké 2200 mm. Z ovládacieho panela nachádza sa tu hlavný vypínač, je tu centrál stop a tlačidlo pre začatie baliaceho cyklu. Po zapnutí sa načíta celý riadiaci systém tohoto stroja. Ja sa rovno prihlasím ako obsluha, aby som vedel nastavovať jednotlivé parametre balenia. Potom, keď by sme nechceli, aby obsluha alebo človek, ktorý bude iný obsluhovať tento baliaci stroj, aby nám akokoľvek manipuloval s týmito parametrami, vieme ho odhlásiť a bude v podstate iba stláčať štartovacie tlačítko. Na stroj si vieme nastaviť rýchlosť točne, rýchlosť toho, ako tá fólia strečová ide na tej palete smerom hore, ako ide rýchlosť smerom dole. Je to v prípade, záleží nám, aké chceme prekrývanie tých jednotlivých vrstiev smerom hore a smerom dole. V princípe, aká špirála tej fólie sa aplikuje na tú paletu. Vieme stroju povedať, koľko nám má spraviť cyklov alebo obalení v dolnej časti palety, koľko v hornej časti palety. Vieme takisto potom nastaviť, či ten baliaci cyklus má ísť smerom hore aj smerom dole, alebo iba jednosmerný smerom hore. To záleží, aký typ palety máme, alebo aký druh tovaru máme, či ho chceme stiahnuť viac alebo menej. Je tu nejaký ukazovateľ toho, koľko tých paliet sme zabalili, za aké sekundy a koľko bolo potrebných otočení. V tomto nastavení si nastavujeme fotobunka na vozíku s fóliou zaznamenáva výšku palety. Týmto parametrom v sekundách si nastavujeme od zaznamenania konca palety, koľko má tá fólia mať ešte presah. Je to kvôli tomu, aby sa vytvorila ochranná vrstva nad hornou hranou palety. Nachádza sa tu potom tlačidlo začatia cyklu, zastavenia cyklu, zresetovanie do základnej polohy, prípadne zastavenie. Ukážeme si zavedenie fólie a samotný baliaci cyklus. Poď sem. Ukážeme si aj samotné zavedenie fólie, kedy strečová fólia, strojná, je zavedená na takomto trne a v spodnej časti na plechu sú znázornené šípky, ako treba fóliu do valcov zaviesť. Takže založím fóliu, vytiahnem si kúsok strečovej fólie a dodržujem diagram týchto šípok, aby fólia bola zavedená presne cez tie valce, ako má byť, aby ich mechanická brzda dokázala tú fóliu napínať. Kúsok fólie si takto vytiahnem a potom si nastavím podľa toho, aký ten tovar je, alebo či chcem viac stiahovať, menej stiahovať tú fóliu. Tu si nastavujem takouto maticou, či chcem fóliu viac brzdiť alebo menej brzdiť. Toto je teda princíp mechanickej brzdy, ktorá funguje na pritlačenej lamele a teda týmto valcom sa reguluje, ako rýchlo sa bude fólia odvíjať. Fóliu si zavediem na paletu, musím si dať pozor na tú šípku, ktorá nám znázorňuje, do ktorej strany sa celá tá točňa aj tá paleta bude otáčať. A podľa toho si zavádzam fóliu. Ideálne, keď si fóliu zaviažem takto o paletu, aby sa mi fólia nevyšmykla, stačí jemne stiahnuť a prejdem k tomuto displeju alebo k tomuto štartovaciemu tlačidlu, zapnem štart a paleta sa už točí. V spodnej časti sme teraz nastavili, že sa spravia dve otáčky a potom pôjde vozík s fóliou hore. V hornej časti zase spravia dve otáčky a potom pôjde celý cyklus dole a budeme musieť fóliu urezať. Takže teraz zastavila, vidíme, že je tam nejaký presah hore na tej fólii. Toto je ten presah, ktorý sme tam nastavili. Spravila dve otáčky. Ide teraz fólia smerom dole. Do základnej polohy. Spravila dve otáčky. A teraz fóliu ukončíme.
a paleta je zabalená. Keby sme chceli nastaviť, aby tam tej fólie bolo viac alebo menej, nastavujeme to rýchlosťou pojazdu vozíka smerom hore alebo smerom dole. V tomto prípade na tomto stroji s touto mechanickou brzdou si nevieme nastavovať predpínanie počas rôznych výšok na tej palete, ale na začiatku celého cyklu alebo v priebehu celého cyklu rovnaké napínanie. Takže to je všetko. Keby ste potrebovali takýto stroj, neváhajte nás kontaktovať na www.vrn.sk. Čaute.